Ďakujem veľmi pekne, pán predseda. Vážené dámy poslankyne, vážení páni poslanci, rád by som začal tým, že vám poďakujem za to, že ste ma dnes pozvali na vaše zastupiteľstvo a že prejavujete záujem o tému, ktorá je mimoriadne dôležitá nielen pre rezort obrany, ale aj pre Banskobystrický región a v podstate pre celé Slovensko, a to je budúcnosť letecké základne alebo letiska Sliač. Asi som prvýkrát, keď minister obrany vystupuje na tomto fóre a mám pocit, že možno som jediný minister, ktorý na toto fórum prišiel. Ale nie je to len kvôli tomu, že sa tá téma týka mňa, ale samozrejme ja som Štiavničan. Hrdo sa hlásim k Banskej Štiavnici, študoval som tu v Banskej Bystrici, mám tu veľa priateľov aj medzi vami a preto som veľmi rád prišiel. Pôjdem priamo k veci, pretože naozaj budem musieť relatívne skoro odísť, ale chcem vám nechať priestor na vaše otázky. Poviem vám stav, akom sme v súčasnosti. Keď som prišiel do funkcie ministra obrany 21. marca, tak v podstate od prvého dňa som si nechal doložiť tie zásadné strategické projekty, na ktorých robil môj predchodca a ktoré neboli dokončené. Medzi nimi samozrejme bol aj projekt modernizácie letiska Sliač a bol som veľmi zvedavý ako Štiavničan, ako človek z tohto regiónu, ako to vyzerá. No, poviem vám úplne úprimne, že napriek tomu, že vláda začiatkom októbra 2019 dokonca prijala uznesenie o tom, že sa to letisko ide modernizovať, tak vám veľmi úprimne poviem, že nebolo pripravené v podstate nič. Nič. Ani projekty, ani financovanie, ani vízia, ani spôsob. Jednoducho, napriek tomu, že vláda začiatkom októbra 2019 schválila, že sme v časovej tiesni a preto sa nebude obstarávať štandardným verejným obstarávaním zhotoviteľ, to dokázali urobiť, tak napriek tomu od októbra do marca neurobili nič. A keď som prišiel, tak som zistil, že je to v tak zlom stave, že som osobne prišiel na Sliač a nechal som sa briefovať aj na veliteľstve vzdušných síl vo zvolenie, aj na Sliači, že vlastne čo ideme robiť a čo treba spraviť. Áno, platí to, čo som povedal aj mediálne a čo hovoril aj môj predchodca. Modernizácia letiska Sliač je potrebná preto, lebo nespĺňa parametre na to, aby na tomto letisku mohli byť umiestnené stíhačky F-16, ktoré majú doraziť v roku 2023 na Slovensko. Teraz môžeme sa baviť o tom, či stíhačky F-16 boli dobrou voľbou alebo neboli, ale to bola voľba, ktorú podpísal predseda vlády Slovenskej republiky v tom čase Peter Pellegrini. Takže sa na to môžete opýtať, prečo to urobil. Faktom ale je, že jednoducho tie stíhačky sú nakúpené a my potrebujeme urobiť infraštruktúru na Sliači tak, aby jednoducho sme umožnili tým stíhačkám tam pristáť a odtiaľ pôsobiť. Konkrétne 14 čiastkových projektov sa bude realizovať na tom letisku a tých 14 projektov je potrebné zrealizovať tak, aby v lete 2023 bolo letisko hotové. Čo je tiež fakt, či sa k tomu hlási alebo nehlási môj predchodca vo funkcii pán Peter Gajdoš a Slovenská národná strana, alebo či to niekto aj z vás spochybňuje alebo nespochybňuje, mimochodom ma mrzí, že najväčší kritik tu nie je osobne dnes na tomto stretnutí, ale faktom je, že bývalá vláda Slovenskej republiky s civilným letectvom na letisku Sliač nepočítala. To je fakt. A ja som sa to dozvedel len tak mimochodom pri briefingu. Keď som zvolal projektový tím konečne na tento projekt, tak som zistil, že jednoducho nie, tam má byť len vojenská základňa. Tak to bolo plánované, taká je realita. Či sa k tomu niekto dnes hlási alebo nehlási. Peniaze, ktoré boli vyčíslené na, myslím, 55 miliónov eur na opravu toho letiska, boli doslova do písmena vycúcané z prsta, priatelia. Žiaden realizačný projekt. Žiadne reálne nacenenie. A ja dnes viem, že to bude stať viac. Realizačné projekty tam nemusíme hovoriť. Absolútne nepripravené nič. Od prvého dňa rokovací tím projektový, stále sme sedeli k tým veci a začali sme pripravovať dokumenty. Rokoval som s vedením župy Banskobystrické, rokoval som s pánom primátorom Noskom, rokoval som s ministrom dopravy opakovane, briefovali sme predsedu vlády Slovenskej republiky. Cieľ? Modernizácia letiska Sliač so zachovaním civilnej prepravy. Opakujem, so zachovaním civilnej prepravy.
Čiže ak dnes niekto ma vyzýva, aby som urobil všetko preto, aby bola zachovaná civilná preprava, tak vám hovorím, že vykopáva dvere. Pretože či je to minister dopravy, či je to župa, či sú to primátori Banskej Bystrice zvolená aj Sliaču, či je to ministerstvo obrany, všetci do jedného chceme, aby tá letecká civilná preprava zo Sliaču bola zachovaná. Samozrejme, 1. januárom budúceho roku bude ukončená, alebo 31.12. bude ukončená preprava, civilná, ale aj akákoľvek postupne, pretože v začiatkom alebo na jar budúceho roka už by sme chceli stavať na Sliači. Keď hovoríme o zachovaní civilnej prepravy, tak hovoríme o troch problémoch, ktoré sme identifikovali, ktoré nie sú ľahké. Medzinárodnoprávny alebo právny problém týkajúci sa ochrany utajovaných skutočností. Stíhačky F-16 a všetko, čo sa ich týka, sú klasifikované na úrovni USA tajné. Na základe medzinárodnej dohody medzi USA a Slovenskou republikou je to, čo je USA tajné, na Slovensku prísne tajné. Tým pádom celé letisko musí ísť do zóny prísne tajné a preto je právne problematické zachovať tam civilné letectvo. A to neznamená, že na tom nerobíme aj s Američanmi, aj vnútroštátne, aby sme našli cestu, ako to umožniť. Ale ten problém tam existuje. Vojensko-technický problém, ktorý existuje, ako udržať pohotovostnú časť, pohotovostný systém vzdušných síl na ochranu územia Slovenskej republiky a zároveň udržia tam narastajúci záujem o civilné letectvo. Minulý rok asi 44 tisíc ľudí cestovalo, ak sa nemýlim, civilne zo Sliaču a tá tendencia je zrastajúca. Jasné, tento rok bola korona, ale inak by bol opäť nárast. Čiže ten záujem o civilné lety tam samozrejme existuje a je to aj vojensko-technicky problematické to urobiť, ale opäť, to neznamená, že to neurobíme. A potom sú tam finančné problémy. A keď hovorím o tom, že do roku 2023 potrebujeme urobiť, spustiť to letisko tak, aby bolo prevádzky schopné s F-16-kami, tak to neznamená, že bude komplexne modernizované. To bude len prvá fáza a potom nás bude čakať ešte druhá fáza a tretia fáza v horizonte do roku 2030. A tam budeme musieť naozaj vynaložiť veľké finančné prostriedky a urobiť ďalšie opatrenia, ktoré dnes nejako nechcem bližšie špecifikovať, ale budem veľmi potrebovať aj pomoc ako župy, tak jednotlivých miest, ktorých sa to týka. Aj finančno. Ale robíme všetko preto naozaj, aby sme to zvládli. Aby sme spoločne zabezpečili to, že tie civilné lety, tie čartre a možno aj nejaká pravidelná preprava z toho Sliaču budú pokračovať. Že ak ma niekto vyzýva, že nekomunikujem a nehovorím to, tak je presný opak. Ale nehnevajte sa, naozaj nebudeme na ministerstvo obrany reagovať na otázky od kohokoľvek, že prečítajte si môj blog a opovedzte mi, čo si o tom myslíte. No tak toto nefunguje. Môžem vám povedať, že práve kvôli tomu, lebo ten projekt je strašne komplikovaný, ako som spomínal, 14 konkrétnych čiastkových projektov na tom letisku sa ide robiť v prvej fáze do roku 2023, tak som sa rozhodol, že pôjdeme cestou obstarania, alebo teda nie obstarania, ale zabezpečenia realizácie tejto stavby cez špecializovanú agentúru NATO. Tá agentúra sa volá NSPA a táto agentúra vie veľmi dobre, ako sa realizujú podobné stavby a my vlastne môžeme priamým zadaním osloviť na agentúru NATO a agentúra NATO si potom už bude robiť obstarávania dodávateľov na konkrétne veci. Takéto letiska stávajú po celom svete, od Pobaltia cez Polsko až po Afganistan. Presne vedia, čo majú robiť, lebo ja sa obávam toho, že keby sme išli čiastkovo obstarávaním 14 projektov najprv, projektov realizačných obstarávania a potom samotnej výstavby, tak by sme to v stanovenom termíne nestihli. Takže robíme opatrenie, aby sme to stihli. Aby sme naozaj mohli zachytiť letnú sezónu civilného lietania v roku 2023. Aj kvôli tomu sme dali materiál na vládu niekedy asi pred mesiacom, ktorý sa týka opravy letiska Kuchyňa. To nie je samoučelná oprava letiska, ale za ten čas, kým sa bude opravovať Sliač, pôjdu stíhačky MiG-29 na letisko Kuchyňa pri Malackách. Na to musíme najprv opraviť dráhu a nejakú infraštruktúru na letisku v Kuchyni.
Takže tie kroky sa jednoducho realizujú. Naozaj to nebude ľahké. Ani som netvrdil, že to bude ľahké. Ale naozaj na tom robí naozaj tým ľudí, ktorí sa venujú v podstate len tejto veci, aby sme všetko stihli tak, ako máme. A zároveň, aby sme naozaj dokázali splniť všetky tie podmienky, aby nie minister obrany, nie ministerstvo obrany a nie vláda Slovenskej republiky, ale aby zodpovedné orgány Európskeho letectva a Severoatlantickej aliancie certifikovali to letisko v stanovenom termíne. Čiže ak niekto píše vo svojom blogu, že ja mám teraz povedať, či tam bude alebo nebude civilné letectvo, tak ja vám hovorím, že ja urobím všetko preto, aby tam bolo. Ale certifikovať sa to bude vtedy, keď to bude urobené, keď tie projekty budú zrealizované. A keby som vám dnes tu povedal, že definitívne tam bude to civilné letectvo, tak by som vás minimálne zavádzal, lebo nie ja o tom rozhodujem. Ani vláda Slovenskej republiky o tom nerozhoduje. My rozhodujeme o tom, aby sme tie projekty spravili takým spôsobom, aby tam to civilné letectvo mohlo byť. A to urobíme. A naozaj sa môžete spoľahnúť, že urobím všetko preto, čo sa len dá, aby sme tam to civilné letectvo mali. Ja som optimista. Som optimista. Ale politikárčenie nepomáha. Ak si chce niekto robiť nejakú predvolebnú kampaň tu na letisku Sliač, tak to naozaj nie je dobrá cesta. Veľmi pekne prosím, aby sme bez ohľadu na to, kto je z akej strany a kto tu koho reprezentuje, a či je z opozičných alebo koaličných strán, či už tu alebo v rámci Slovenskej republiky, tak nech ťaháme za jeden povraz. A keď si vieme pomôcť, tak si pomôžeme, ale toto nie je téma, na ktorej by sa malo politikárčiť, lebo to len komplikuje procesy. Takže toľko v rýchlosti k tomu, ako to vyzerá. A ešte mi dovolte jednu tému otvoriť, keď už som v Banskej Bystrici. A mám možnosť hovoriť na takomto fóre. A to je Dukla Banská Bystrica. Všetci sa tešíme na nový štadión na Štiavničkách. Ja teda prvý. Ale môžem vám povedať, že tak netransparentný proces, aký sprevádza modernizácia tohto štadiónu, tak taký sa ťažko hľada. A nebyť toho, že som sa začal o tú vec zaujímať od prvého dňa, tak by sme otvárali budúci rok štadión, na ktorom by boli drevené lavice. Jak v 70. rokoch. Za 12,7 milióna, priatelia. A je mi jedno, koho, akého podnikateľa dcéra bola projektová manažerka na Dukle Banská Bystrica na túto vec. Odišla sama, pochopila, že po mojom príchode už tam miesto pre ňu nie je. Ale zároveň vám hovorím, že nachádzam istú mieru ústretovosti u zriadovateľa, že jednoducho ten projekt za rovnaké peniaze urobí inak. Lebo je neuveriteľné, aby sa takým spôsobom rozhadzovali finančné prostriedky, ako to môj predchodca, jeho strana, ale žiaľ Bohu aj iní politici z tohto regiónu na najvyššej úrovni realizovali. Tak aby ste vedeli, že Duklu otvoríme, Šťavničky otvoríme budúci rok. A do Dukly dávame ďalšie peniaze a ideme modernizovať ďalšie budovy, ktoré tam sú. Lebo nie len kvôli tomu, že mám Banskú Bystricu rád, ale aj kvôli tomu, že Dukla to zaslúži. Je to špičková ustanovizeň a naozaj niektoré priestory, v ktorých pôsobia a tak ďalej, jednoducho potrebujú byť opravené. Ale to nemôže fungovať tak, že sa umelo navýši cena za projekt a potom sa z toho ťahajú peniaze kade tade. Tak keď tu budete mať možnosť niekto hovoriť o svojimi predstaviteľmi strán, ktoré boli voľakedy vo vláde, tak ich srdečne pozdravujte. Ja som sa už osobne porozprával s niektorými z nich, aj pochádzajúcimi z Banskej Bystrice. Aby vedeli, že nie som padnutý na hlavu. Takže toľko z mojej strany a naozaj som pripravený na akékoľvek otázky, nech sa páči. Peter Košík, nech sa páči. Dobrý deň, pán minister, všetci prítomní. Trošku sa ospravedlňujem za oneskorený príchod, ale ja si nesmierne vážim, že ste prišli a otvorili túto tému. Aby som len na úvod, na leteckej základni Sliač mám odslúžené 3 roky. A ako dozorný základne mám ju zbehanú asi každé miesto. Není miesto, na ktoré by som fakt nebol. Či dennou, či nočnou hodinou. To na okraj, že idem strieľať od vetra ani písať blogy. Mňa vám trošku zarazilo, predsa ste minister, a ako ste už naznačili, že rozhodnú o tom druhý, že urobíte všetko preto. Není dôvod vám nedôverovať ľuďom tu, podpísali sme petíciu aj vo zvolenie na mestskom zastupiteľstve, ktoré sa nás týka asi ako najviac okresného mesta.
rovnako Banská Bystrica, región. Mňa len mrzí, že budú o tom rozhodovať druhý. Veď predsa raz, keď sa zadeklaruje a budú sa dávať podmienky, kritériá, jednoducho ani neberme inú alternatívu ako to, že tamto civilné letisko padne. Je tam nový príletový, odletový terminál, vieme všetci, čo to stalo úsilia a ja som trošku rozčarovaný z toho, že majú o tom rozhodovať druhý. Lebo ako som hovoril na minulom zastupiteľstve, či je to letisko Karup v Dánsku alebo Zalakaros v Grécku, vidíme, že ten civil vojak funguje na tom letisku. Sú tam úle, prevádzka, letová činnosť, všetko prebieha aj v rôznych iných NATO krajinách. Takže ja mám skutočnú obavu z toho, aby sme nezostali vyautovaní a vyšachovaní z hry. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Košík. Ide o nepochopenie. Certifikácia takéhoto letiska sa štandardne realizuje európskymi organizáciami, ktoré sú zodpovedné za letectvo, čiže to nie je nič výnimočné na Slovensku. Aj všetky tie letiska, ktoré ste spomínali, a ja potvrdzujem, že existuje tá forma vojensko-civilná a tam smerujem doteraz, tam ten sliaže bol. Hej? Čiže samozrejme, že to, tie predpoklady tam sú, ale to musí byť certifikované zodpovednými organizáciami. A zároveň platí ale to, že my máme tiež aj nejaké slovenské právne normy. A keď slovenské právne normy hovoria o tom, ako sa má správať k nejakému majetku alebo k nejakému vojenskému vybaveniu, ktoré je certifikované na stupeň prísne tajné, tak na to, aby sme to mohli sprevádzkovať, na to musíme mať napríklad certifikát Národného bezpečnostného úradu. A ja vám môžem povedať, že úroveň prísne tajné vyžaduje extrémne investície. Preto napríklad v priebehu leta tu budú zastupcovia zo Spojených štátov amerických, s ktorými budeme dohadovať zmenu zmluvy o ochrane utajovaných skutočností. Aj také komplikované to je, ale aj to robíme. Aby sme jednoducho znížili stupeň utajenia tých stíhačiek F-16 na nižší stupeň a tým pádom mali výrazne menšie investičné náklady na realizáciu letiska Sliač. Čiže nie niekto iný bude rozhodovať o našom území a už vôbec tu absolútnym spôsobom odmietam všetky tie bludy, ktoré čítam od rôznych konšpirátorov o tom, že sa tu budú nejaké americké základne stavať alebo niečo podobné. To je nezmysel. Nikdy to nebolo v pláne a nikdy to robiť nebude. Ale štandardne sa letiska certifikujú nadnárodnými autoritami a keď je to vojenské letisko, tak aj zo strany Severoatlantickej aliancie. Je to úplne bežný proces, ja nehovorím, že sa to nepodarí. Ale ja nemôžem predsa hovoriť predtým, ako prejde certifikácia, že či bude certifikované alebo nie. To by nebolo ani správne, ani fér z mojej strany. Ale nebojte sa, urobíme všetko preto, aby dobre bolo. Ďakujem. Pán Jozef Šimko, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán minister, vítajte v Banskobystrickom kraji. Ale ja by som poukázal na vaše slova. Vy v podstate, vy ste doslova povedali, či tam bude civilná preprava, alebo nie, o tom nerozhodujete vy, ale ani nie vláda Slovenskej republiky. Ja tomu nerozumiem, či vy ste síce častočne teraz odpovedali pánovi Košíkovi, ale ja si to neviem predstaviť. Akože nerozhoduje o tom vláda Slovenskej republiky? Prosím vás, skúste to ešte lepšie vysvetliť občanom. A za druhé, ja by som sa vás opýtal ešte jednu vec. Vy ste v úvode naznačili, že zmluvu podpísal pán Pellegrini. Áno, o tom vieme. Ale ja by som sa vás chcel opýtať, pretože pošuškáva sa, že cirka 1 miliarda už bola zaplatená. To znamená, že to ešte podpísal bývalý predseda vlády, pán Pellegrini, pred vami, pred nástupom tejto novej vlády, ako to vlastne je, koľko ešte dlhujeme tej americkej firme, ktorá vyrába tie F-16, a teda dokedy by sme to mali uhradiť. Ďakujem pekne. Takže čo sa týka akvizície strojov F-16, zmluvu podpísal Peter Gajdoš a Peter Pellegrini slávnostne, bolo to naživo počas televízneho procesu prenosu s tým, že áno, môžem potvrdiť, že kým nastúpila táto vláda, tak bolo uhradená približne 1 miliarda, asi 930 miliónov eur bývalou vládou z celkovej sumy 1,6 miliardy, ktoré je treba zaplatiť za akvizíciu strojov. To znamená, neviem, dve tretiny, alebo ako to povedať, miliarda z 1,6 miliardy boli zaplatené. Zvyšných 600 miliónov máme zaplatiť v horizonte, mali sme pôvodne zaplatiť v horizonte tohto a budúceho roka, ale vyzerá to tak, že sme sa dohodli s Američanmi na výraznom rozložení tých splátok na nižšie sumy, lebo ja neviem, kto prišiel s tou iniciatívou zaplatiť 500 miliónov ročne z rezortu obrany, ale jednoducho to je neudržateľné. Takže uvidíme, rokujeme o tom, Američania sú ústretoví, záleží od toho, čo povie ministerstvo financí, ale áno, z 1,6 máme miliardu zaplateno. No a tie stroje teda majú prísť v roku 2023,
Už máme niekoľko vojakov, ktorí sa pripravujú pilotov v Spojených štátoch, lebo ten výcvik trvá niekoľko rokov, kým budú lietať na F-16, už sú tam. Čo sa týka prvej otázky, opakujem ešte raz. Je to štandardný proces, akékoľvek letisko, kdekoľvek na svete, kde idete sprevádzkovať po tak zásadnej rekonštrukcii, musí prejsť znova certifikačným procesom. A nie je to nič výnimočné a prosím vás pekne, neťahajme do toho žiadne. Zajtra budem zase čítať niekde v hlavných správach alebo v niečom, ako tu niekto iný ide rozhodovať o našich letiskách. Je to štandardný proces. My si urobíme svoju robotu, máme zoznam vecí, ktoré musíme spraviť a keď budú spravené, tak potom sú štandardne certifikované. Ja by som nehádzal horúci zemiak teraz na tie organizácie, ktoré budú certifikovať. My si urobme svoju domácu úlohu najprv, urobme to, čo potrebujeme. To letisko Sliač nie je v dobrom stave, napriek tomu, že tam je nový civilný terminál, súhlasím, relatívne nový, tak množstvo budov tam doslova do písmena padá na hlavu, hej, ktoré je potrebné opraviť. Takisto ako je potrebné urobiť opatrenia na vzletové a pristávacie dráhe a tak ďalej, a tak ďalej. To jednoducho, to by som tu mohol do nekonečna hovoriť. Takže vás naozaj prosím, neťahajme do toho nikoho iného, nerobme z toho strašiaka, urobme si my svoju domácu úlohu a príde čas, keď vás budem žiadať o pomoc v súvislosti s ďalšou, s druhou fázou modernizácie letiska, ale to budeme robiť potom, keď si urobíme domácu úlohu v prvej fáze. Nech sa páči, pán Daniel Gelien. Mikrofón. Ďakujem. Dobrý deň, pán minister. Ja mám len dve veci. Prvá je tá, že vítam to, že ste medzi nás prišli. Nie je volebný rok a nestáva sa to často a myslím, že nepamätám si ani ja, že by sme tu privítali ministra a preto si vážim, že ak sme na poslednom zastupiteľstve o tejto téme sa bavili a vedenie BBS-ka prislúbilo, že vás pozve, tak sme radi, že vás pozvali a ešte radšej, že ste prišli. A aj to, že máme možnosť sa s vami rozprávať a klásť vám otázky, to tiež nebýva bežné. Druhá vec, ako starosta obce z okresu Žiar nad Hronom, tiež musím povedať, že tento región aj tam v okolí Žiaru nad Hronom nemá ropu ani černozem a teda väčšina tých okolitých obcí je odkázaná Šťavnicko, Kremnicko a podobne na cestovný ruch. Vieme, koľko občanov aj od nás odlietalo na dovolenky a bolo to pre nich veľmi pohodlné a výhodné a mnohí aj tento rok zvažujú, že nejdu, lebo budú musieť cestovať do Bratislavy, takže pre budúcnosť chcem požiadať aj ja, aby sa táto téma naozaj nejak neutopila alebo nešla do nejakej nečinnosti. A aj mesto Žiar nad Hronom deklarovalo svojim uznesením podporu tohto projektu. Už len takú malú poznámočku, že stále to počúvame a ja to teda beriem, že tí podpísali a tí nepodpísali, ale to už asi bude vec právnikov, že čo bolo výhodné alebo nebolo výhodné. Občania tohto regiónu sa z toho ani nenajedia, ani sa v tom nevedia vyznať. Ja to ako z odborného hľadiska beriem, ale hovorím, to bude vec asi odborníkov na danú tému a hlavne právnikov, že ako to celé bolo, ale sústreďme naozaj energiu a tak, ako ste povedali, úplne s vami súhlasím, či sme z toho tábora, alebo nie sme v žiadnom tábore, sústreďme tú energiu, aby toto civilné letisko tu bolo, aby pomohlo cestovnému ruchu, lebo tento región je na cestovný ruch odkázaný. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Absolútne súhlasím s tým, čo ste povedali. Ja tiež sa nejdem šprtať v minulosti. Mojou úlohou ako manažera na ministerstve obrany jednoducho je zabezpečiť procesy tak, aby boli zrealizované a dotiahnuté do konca a na to sa budem sústrediť. Rovnako tak ako Šťavničan, k čomu sa hrdo hlásim, opakujem, tak si neviem predstaviť, že by pri tom cestovnom ruchu, ktorý je v tom meste napríklad, nebola zabezpečená doprava letecká na Sliač. To je, myslím, že tým hovorím úplne jasne, že kde stojím a čo vlastne chcem dosiahnuť. A jednoducho do konca tohto roku ešte samozrejme sa môže lietať z letiska Sliač, ale nelieta sa kvôli tomu, že jednoducho je COVID. To nemá spoločné nič s opravou letiska. Jednoducho boli pozastavené lety, takže to si nesúvisí, ale od budúceho roka budú pozastavené. Ďalšia otázka, Miroslav Fašank. Ďakujem za slovo. Pán minister, chcem sa vás opýtať. Avizovali ste, že spustenie letiska predpokladáte v roku 2023, avšak celková rekonštrukcia potrvá až do roku 2030. Chcem sa opýtať, či počas tohto obdobia bude nejak zásadne obmedzená prevádzka
respektíve čo sa počas tých 7 rokov plánuje robiť. Ďakujem. Dobre ste položili tú otázku. Áno, prvá fáza modernizácie, to je tá, o ktorej sa bavíme, o ktorej celá debata je, tak tá by mala byť dokončená do polovice roka 2023 a bude plne spustená prevádzka, dúfajme, že aj civilného letectva a vojenského. Tie ďalšie veci, ktoré by sa realizovali následne v druhej a v tretej fáze, by nemali mať žiaden dopad na premávku prevádzku letiska. Bude to výstavba budov, rozširovanie priestoru a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho nejaká realokácia práve kvôli tomu, aby sme vedeli rozdeliť prístup na letisko vojenský a prístup civilný práve kvôli tým utajovaným skutočnostiam a tak ďalej. Ale to sú už administratívne veci a logistické veci, ale sám na samotnú prevádzku by to nemalo mať žiaden dopad. Ďalšia otázka, Peter Košík. Ďakujem za slovo. Ešte raz by som to zareagovať, pán minister, ale a nie tak, že otázka, lebo však veľa vecí ste povedali, ale trošku som prekvapený z toho, keď ste povedali, že vzletová pristávacia dráha je v zlom stave, alebo nejak také označenie, lebo si pamätám, slúžil som vtedy, keď bola pohotovostný systém bol redislokovaný práve v kuchyni, myslím, že 2 roky, aj cvičné lety MiG-29, proste celé letisko, a vtedy bola komplexne rekonštruovaná vzletová pristávacia dráha, sa predlžovala. Lebo, čo mám informáciu, neexistuje typ lietadla, ktorý by na Sliačine dokázal pristať po tom predĺžení. Druhá vec, ktorú možno by bolo treba objasniť asi aj z vašej strany, lebo mňa sa ľudia tiež pýtajú, že v čom môže byť vlastne problém. Kto pozná trošku letisko Sliač, tak vie, že tá civilná časť sa nachádza medzi Severnou a Južnou stojankou. A tie civilné lety doslova niekedy prechádzajú, počas však letová akcia prebieha, pristáva nejaký čartrový let. A mňa sa pýtajú, že v čom je problém. V rámku, tak zoberte si napríklad, že prebieha letová akcia, výcvik, už dajme tomu tých lietadiel F-16 a pristane tam lietadlo civilné Severná Kórea, ktoré si podá letový plán, žiadosť, zaplatí letečný poplatok, všetko je v poriadku, však ono možno dovezie len nejaký materiál, tovar, nikto nevie, o čo tam ide. A preto to ste dobre tu naznačili a ako ďakujem, že ide o ten bezpečnostný certifikát, aby tam nezostalo, aby nenastalo miešanie letové akcie F-16, nejaký vojenský výcvik, letecký, a do toho nám tam pristane civilné lietadlo. Takže asi toto treba ľuďom vysvetliť, že v čom je problém, čoho sa možno Američania obávajú. Môže prejete lietadlo, ja neviem, z Iránu, z Venezueli, Ruská federácia, proste niekto, kto je nevyhovujúci pre tú letovú činnosť amerických lietadiel. A ja to nebrám teraz politického spektra, ale čo sa reálne môže diať, to lietadlo tam môže byť civilno odstavené týždeň, všetky poplatky si zaplatí a po týždni sa zodvihne a odletí. Ono je v poriadku, však samozrejme, pasívne elektronické prostriedky nikto nezachytí. Čiže toto bude asi treba verejnosti vysvetliť, lebo rozmýšľam nad tým certifikátom, ako ste to tu naznačili, že komplexná rekonštrukcia, lebo že vraj sa má robiť výstavba nová, hlavne pre F-16 medzi vzletom pristávacou dráhou a R1 v tej lokalite. Čo mám aspoň aj informáciu, lebo tie úle, ktoré sú terajšie existujúce, úle to sú tie hangáry, že tie asi nebudú vyhovať F-16, alebo ako to je. Lebo to potom, čo bude s tou starou časťou letiska, či sa to bude využívať ďalej, ale to už nechcem ísť do detailov. Ale tieto veci ohľadne bezpečnostného certifikátu už viem, kam mierite, a skutočne toto asi bude treba verejnosti vysvetliť a dúfam, že ja držím palce aj vám, aj vláde, a dúfam, že tou certifikáciou to prejde a tie technické stavebné opatrenia sa urobia také, aby naozaj aj tá civilná premávka alebo letecká prevádzka mohla fungovať. Ďakujem. Ďakujem pekne. No, s mnohými vecami, čo ste povedali, sa dá súhlasiť. Upresním. Tie staré úle, ktoré ste nazvali a tak ďalej, jednoducho tá oblasť letiska sa bude teraz do veľkej miery modernizovať. Tam sa budú opravovať budovy, rúcať a stavať nové a tak ďalej. Nová infraštruktúra tam bude robená. Zároveň to, čo ste povedali, že má byť nejaká ďalšia výstavba medzi vzletovou pristávacou dráhou a R1, tak to je práve tá hudba budúcnosti, druhá a tretia fáza, o ktorej sme sa rozprávali s pánom poslancom Fašangom. Či to sa nebude robiť teraz. Opakovane ste spomenuli americké lietadla. Pozor, to budú slovenské lietadla, to nebudú americké lietadla. Hej. To znamená, my keď preberieme tie F-16 v roku 2022 na území Spojených štátov amerických a následne budú prevezené na územie Slovenskej republiky, tak oni sú samozrejme našim majetkom, s našou jurisdikciou, a budú ich pilotovať naši piloti. Hej. Takže tam nejde o to, že by to boli nejakí Američania alebo niečo. Tam ide o to, že my preberáme tie stíhačky a zaväzujeme sa dodržiavať ochranu utajovaných skutočností, ktorá sa týka tých stíhačiek, čo je úplne prirodzené. Takisto máme dohodu s Rusmina alebo s Ruskou federáciou alebo so Sovietským zväzom ešte asi.
na S-300 protizdušnú obranu a tiež musíme dodržiavať ochranu utajovaných skutočností, ktoré sa týka S-300 protizdušnej obrany. A jedno, či je americká alebo ruská v tomto prípade. Jednoducho, také sú medzinárodné pravidlá, my sme zodpovedná krajina a keď podpíšeme zmluvy, tak ich musíme dodržiavať. O tom toto je. Takže nehrajme to na Američanov, Rusov alebo na niekoho iného, hrajme to na Slovenskú republiku. A my, keď raz podpíšeme nejaký kontrakt, tak si za tým kontraktom aj stojíme, lebo potom my sme boli nedôveryhodní a to snad nikto z nás nechce. Pani Katarína Belicová, nech sa páči. Vážený pán minister, vážené kolegyne, kolegovia, a ja by som veľmi rada vyzdvihla vašu prítomnosť medzi nami, pán minister. Osobne aj profesionálne sa veľmi teším, že rezort má typ človeka, ktorý vlastne doteraz ešte asi vo vedení rezortu nebol a veľmi aktívne pristupuje k veciam. Chcela by som sa vlastne len skrátka dotknúť témy letiska. Možno ako bývalá vojenská lekárka, tiež vlastne som videla v minulosti rozmer leteckej záchrannej patracej služby, ktorú sme tu na Sliači mali mať, bohužiaľ pre nedostatok personálu lekárskeho sme nemohli otvoriť vlastne tento segment v rámci ozbrojených síl. Ale chcem prizvukovať vlastne to, čo moji kolegovia naznačili, a síce rozmer cestovného ruchu a v podstate aj pracovných miest, ktorý určite bude veľmi významný, pokiaľ teda sa podarí nejakým spôsobom toto dosiahnuť, aby ten Sliač teda bol aj civilným letiskom. Ale som hlavne veľmi rada, že ste spomenuli vojenské športové centrum Dukla, ktoré jednak vychováva vynikajúcich atletov, reprezentantov, medailistov, na ktorých sme v Bystrici výnimočne hrdí. A tešíme sa, že v podstate sú takým skvelým príkladom pre nešportujúcu mládež, ktorú chceme teda nejakým spôsobom doviesť aktívnemu pohybu, a Dukla vlastne pôsobí teda veľmi kvalitne v tejto oblasti ako prezentátor športových aktivít. Takže veríme, že to športovisko sa podarí otvoriť v takom rozmere, ako hovoríte. A mám takú konkrétnejšiu otázku, keďže to má byť zhruba za rok. Okrem tých drevených hlavičiek, čo sa vám podarilo ešte modernejšie presadiť, viem, že bola diskusia ohľadom zastrešenia. Až by ste mohli byť teda presnejší, čo modernejšie by ste tam za tých zhruba 13 miliónov vedeli nejakým spôsobom pre nás priniesť? Ďakujem pekne za obidve otázky. No, s tým cestovným ruchom už som povedal, súhlasím, a tam niečo spochybniť. Čo sa týka Dukly, môžem povedať, že ešte stále rokujeme s dodávateľom stavby. Platí, že už sme vyriešili, že technické zázemie bude kvalitnejšie, že sme vyriešili, že lavičky budú nahradené stoličkami všade. Niečo sme riešili ohľadom IT systémov a úprav, ktoré tam ešte budú zrealizované. Žiaľ, zakrytie bude len na hlavnej tribúne v prvom kole, to znamená, otvárať štadión sa bude s vysokou pravdepodobnosťou tak, že bude prekrytá len hlavná tribúna a ostatné nebudú. Nie kvôli tomu, že by som nemal snahu to urobiť a ľudia, ktorí rokujú o tejto veci, ale kvôli tomu, že jednoducho to nebolo v stavebnom pláne, ktorý bol, alebo projekte, ktorý bol schválený. A keby sme dnes išli do zmeny stavebného projektu, tak šťavničky neotvoríme budúci rok. Takže ja som sa rozhodol teda uprednostniť tú cestu, že otvoríme šťavničky tak, ako sú v súčasnosti pripravené, a následne budeme hľadať financie na to, aby sme to prestrešili celé. Je mi smutno, že Banská Bystrica bude mať štadión v 21. storočí, ktorý nebude mať komplet prekryté tribúny. Ale prosím, obracajte sa na tých ľudí, ktorí to takto schválili. Nepočuť. V každom prípade ďakujeme za všetkých športujúcich Bystričanov, že na nás myslíte. Bude tu nejaký nový, moderný stánok. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Naozaj, šport je mi veľmi blízky a dlhé roky som sám športoval. A špeciálne, keď vidím, inak mimochodom, tesne pred týmto stretnutím som rokoval takmer hodinu s Matejom Tótom. Jednoducho naozaj platí, že Dukla je špičková, bude špičková, ostane v rezorte obrany a bude mať veľkú podporu. Ďalší diskutujúci, pán Roman Malatinec. Ďakujem pekne. Pán minister, ja vás chcem privítať. Troška z iného súdka, z takej histórie ministerstva obrany. Niekedy hovoríte tu o profesionálnych športovcov, niekedy ministerstvo obrany bol zriadovateľom profesionálneho armádneho súboru Janošík zo Zvolena, ktorý zanikol, ja som bol jeho členom, a že či ministerstvo neuvažuje nad zriadením profesionálneho, bol tu, v tamto kraji. Nehovorím to z dôvodu toho, že som
tam tandem tancoval, ale to, že to má určité zázemie, lebo tu máme vysokú školu, akadémiu umení, máme tu konzervatóriu, máme tu vynikajúcich tanečníkov, ktorí okrem našich profesionálnych telies, ktoré zriaduje štát, a to je SĽUK a PULS je zriadovateľské pôsobnosti Prešovského samosprávneho kraja, tak som sa vás chcel využiť príležitosť a spýtať sa, že či vás už za toto neoslovili, alebo respektíve, či ste neuvažovali v tých zvolenských kasárňach, tam mali výborné zázemie a dodnes to zázemie existuje, či neuvažujete aj nad takýmto druhom pomoci pre tento región. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne aj ja za otázku. No ja si samozrejme pamätám folklórny súbor Janošík ešte z môjho pôsobenia v rezorte obrany a dnes môžem povedať, že ja mrzí, že zanikol. Rovnako vám úprimne poviem, že nikto nepožiadal jeho znovu vytvorenie, odkedy som vo funkcii. Táto diskusia vôbec neprebiehala a ani vám teraz neodpoviem, že či to urobím alebo neurobím, lebo to zase nebudem tu robiť súby hore-dole. Ak by sa malo vrátiť, lebo viete, ľahko sa niečo ruší, ale ťažko sa to potom znova naštartuje, ak by sme sa mali vrátiť k tejto diskusii, tak by musela byť podložená reálnou nejakou štúdiou, nejakým realizačným plánom a tak ďalej. Ja to nevylúčujem, ale ani to v tomto momente nesľubujem, že by sa to urobilo. Vzhľadom na čas, až dovolíte, tak ešte dve posledné otázky. Diskutuje Igor Kašper, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Zároveň tiež vítam pána ministra. Som veľmi rád, že naozaj v takejto hektickej dobe si našiel čas. Je to až, by som povedal, neuveriteľné. A ja ako športovec sa chcem spýtať tiež dve otázky, hlavne teda ohľadom Dukly. Prvá, že akým spôsobom sa ráta aj, a či sa ráta teda s futbalom, prípadne s nejakými majstrovskými zápasmi, hlavne prvoligového tímu, prípadne mládežníckych. A druhá vec, čo bude tiež všetkých zaujímať, aká je teda konečná plánovaná kapacita štadióna. Ďakujem pekne. Čo sa týka prvej otázky, samozrejme ten štadión, to bola tiež jedna z podmienok, bude musieť byť certifikovaný na úroveň UEFA 3. To znamená, budú sa tam môcť realizovať všetky zápasy našej najvyššej futbalovej ligy so všetkým adekvátnym zázemím a tak ďalej. Čiže verím, že Dukla Banská Bystrica ako klub, do ktorého som sám ašpiroval svojho času, aby som prestúpil, bude hrávať ďalšie parádne zápasy na Štiavničkách. Čo sa týka, ale samozrejme musím povedať, že Dukla ako taká futbalová nie je súčasťou vojenského športového centra Dukla, takže to je, tam by mala byť veľmi úzka súčinnosť, ale nie, nemám na to nejaký priamy vplyv. Čo sa týka druhej otázky, prepáčte, čo to bolo, pripomeňte mi? Kapacita. To má, zabudol som, úprimne poviem, nechcem teraz strieľať to čísla, ale nie je problém sa na to pozrieť v tých projektoch, ktoré mám a dodať vám to číslo, jednoducho mám to doma, teda práci, ale zabudol som to číslo definitívne, tak sa vám za to ospravedlňujem. Ďakujem. Ďalšie otázky nemáme, takže až dovolíte, poďakujem sa pánovi ministrovi. Je to prvý minister, ktorý bol na našom zastupiteľstve za mojej éry a myslím si, a neviem teda aj z predošlých období, ako to bolo, čiže naozaj ústretové. Stretli sme sa už viackrát a rozprávali sme sa o týchto problémoch. Platí to, že naozaj ministerstvo obrany má snahu, aby naše letisko, civilné letisko, bolo ako zrealizované a naďalej by pokračovalo. Ešte raz veľká vďaka. Dovoľte, aby som teraz vyhlásil krátku prestávku. Ak dovolíte, pán predseda, ja sa ešte rozlúčim tiež osobne. Chcem vám všetkým popriať všetko dobré. Zastupujete svoje regióny, nech sa darí každému jednému z nich. Držím vám palce. Mimo týchto tém, ktoré sme sa rozprávali, ak budete potrebovať kdokoľvek z vás, či už cez to pána predsedu, jeho ľudí, alebo vy priamo ako poslanci, niečo, čo budem vám možno vedieť pomôcť v rezorte obrany, prosím, kľudne sa na mňa obráťte naozaj. Snažím sa veľmi ústretovo pomáhať, ako sa len dá. Špeciálne chcem popriať všetko dobré Banskoštiavnickému predstaviteľovi, nech sa nám darí nášmu regiónu. Majte sa krásne, všetko dobré, dovidenia.